I napriek tomu, že mnohí z nás vnímajú prežívanie vianočných sviatkov v rodinnom kruhu ako samozrejmosť, nie je tomu tak. S našou kamerou sme sa boli pozrieť, aký je tento deň v Dome svätej Faustíny v Domove na Polceste, ktorý patrí pod grécko-katolícku charitu v Prešove. Dom svätej Faustíny je zariadením rodinného typu, kde vianočné sviatky spolu strávilo 15 žien. Sa im snažíme venovať a viesť ich k takým rodinným praktikám, či už pri varení alebo pri prežívaní rôznych spoločných akcií. Jednou z týchto, a dá sa povedať, najkrajšou akciou roka je práve tá štedrovečerná večera. Predvianočné obdobie je pre ženy tohto zariadenia smutnejším a aj vonkajšie podnety vnímajú citlivejšie. Vidia to v televízii, v rádiu a tak stále sa rozpráva o rodine a im tá rodina veľmi chýba. Všetci pochádzame z rodiny, aj oni takisto pochádzajú zo vzťahu, ale ten vzťah kde si stroskotal, ale vnútorne oni potrebujú a potrebovali by prežiť aspoň jeden deň v rodine. Klientkami Domu svätej Faustíny sú i ženy, ktoré sú matkami. Obzvlášť pre ne sú Vianoce smutné, pretože ich nemôžu tráviť so svojimi deťmi. Máme klientku, ktorá má 6 detí, prepadla určitej závislosti a veľmi ťažko to prežíva. Vidíme na nej, i dnešný deň je pre ňu veľmi ťažký, lebo pokiaľ nie je v stave tej závislosti, tak si vie uvedomovať veci, že rozmýšľa o tom, kde sú jej deti, čo teraz robia, aké by to bolo, keby sa vrátila k svojmu manželovi. A myslím asi na, že chcela by som stráviť s nimi Vianoce a neviem. V detskom domove je ťažko. Nemám domov. Na mojeho druha, moje manejce. Ale to som si našla domov. A i keď klientky nemôžu byť so svojimi vlastnými rodinami, sú si vzájomne oporou a zároveň rodinou. A je to pre mňa určite rodina. Také spoločenstvo, priatelia, áno, je. Hej. Že tak spolu všetci. Budeme spolu, že sa budeme rozprávať, spievať, baviť sa. No tak, milé sviatky, pekné. A tak ako v rodinách, i v Dome svätej Faustíny si klientky spolu s pracovníčkami pripravovali štedrovečernú večeru. Hlavnou je tá kapusnica, ktorú varíme spoločne s klientkami. Pečieme spoločne koláče, taktiež ryba, šalát, nebude chýbať na stole. No a hlavne to také spoločné prežívanie tejto udalosti, že nie len, že my máme rodiny, ale sa snažíme im nahradiť tých chýbajúcich členov rodiny. Stromček sme zdobili s vedutou. Robila som šalát, ryby dneska, koláče sme robili. Pripravovali zemiakový šalát, filé, zakúsky. Som veľmi šťastná, že tu môžeme byť. A ešte dnešný deň sa veľmi tešíme na Vianoce. Máme radi Vianoce. Tešíme sa, že sa Ježiš narodí v našich srdciach. V Dome svätej Faustíny je dôležitá aj duchovná oblasť. Od začiatku, jak som bola v domove detskom, tak som bola celkom iná. Neverila som Boha ničom. Potom som tu prišla, tak ma naučili ísť do správnej cesty, čo je Boh. Pozvali sme medzi nás aj kňaza, otca Mareka Pulšťáka, dekana tejto farnosti. Nechodí tu len, nepríde tu len tento deň, ale chodí k nám často a dáva týmto klientkám duchovné poradenstvo. Myslím na tebe sviat, posvet sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď voľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo tvoje je kráľovstvo a moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha. Zo Svidníka pre televíziu Zemplín, Rozália Füzeriová.